prvej svetovej vojne padlo aj 70 000 obyvateľov územia, ktoré je dnes Slovenskom. 10 000 ďalších prišli domov zmrzačených alebo s vážnymi psychickými problémami. Napriek tomu o nich vieme len veľmi málo, rovnako ako o ťažkých bojoch na severovýchode Slovenska. O tejto téme sa dnes budem rozprávať s historikom a členom vojenského klubu Beskydy Radoslavom Turíkom. Pán Turík, vitajte. Ďakujem, dobrý deň. Pán Turík, no, je to už 104 rokov od konca prvej svetovej vojny. Napriek tomu mám pocit, že o tejto téme Slováci až tak veľa nevedia. Možno vieme o tom, že na konci tejto vojny sa rozpadla monarchia, vzniklo Československo, ale to je zhruba tak všetko. Poznáme mená ako Štefánik, Masaryk a podobne. Prečo máme takto málo informácií o tejto vojne a hlavne o Slovákoch, ktorí bojovali na tej rakúsko-uhorskej strane? Ono je to dosť zložitá otázka. V podstate by sme mohli povedať, že základným problémom je práve fakt, že väčšina Slovákov v prvej svetovej vojne účinkovala v rakúsko-uhorskej armáde a veľká podunajská monarchia sa koncom prvej svetovej vojny rozpadla na niekoľko následníckych štátov, medzi nimi bolo samozrejme aj Československo. No a aj samozrejme za vznik Československa bojovali už celkom určite Slováci, ale tento nový nástupnický štátny útvar bol v podstate úplne novou politickou realitou a Rakúsko-Uhorsko a všetko, čo súviselo so starou monarchiou, bolo postupne potlačané do úzadia. Čiže môžeme povedať, že vyzdvihovala sa účasť iba tých Slovákov a samozrejme Čechov, ktorí teda v priebehu prvej svetovej vojny nejakým spôsobom aktívne pomohli k vzniku nového štátneho útvaru. Na druhej strane zoberme si, že ten štátny útvar potom existoval 20 rokov a prišla druhá svetová vojna s ďalšou politickou realitou. Prišiel ďalší veľký svetový konflikt, ktorý svojimi hrôzami doslova takto zakryl tú prvú svetovú vojnu. No a potom ďalšie turbulentné udalosti, ktoré nasledovali v 20. storočí, nejakým spôsobom nepotrebovali pripomínať obdobie prvej svetovej vojny alebo nejakú aktívne účasť Slovákov v prvej svetovej vojne. Ideologicky ani politicky sa to nejako nehodilo. Takže postupne v podstate účinkovanie tejto generácie ľudí v tomto svetovom konflikte upadlo do zabudnutia. Čo je škoda, pretože v mnohých krajinách, ktoré napríklad pôsobili na západnom fronte, si ich pripomínajú. Samozrejme, ale musíme si uvedomiť, že vojaci, ktorí bojovali a zomierali na západnom fronte, bojovali za svoje štáty, ktoré prvú svetovú vojnu vyhrali. A tá politická realita alebo politický režim v tých štátoch sa nejakým spôsobom nezmenil. Takže tá pripomienka je tam úplne prirodzená. Čo vás priviedlo vlastne k tomu, že ste sa začali zaujímať práve o históriu prvej svetovej vojny? Je to tým regiónom, kde vlastne pôsobíte, alebo ste mali nejaký zaujímavý príbeh v rodine? Viete čo, nie je to ani jedno, ani druhé. Skôr je to o tom, že keď som nastúpil ako mladý učiteľ na gymnázium v Humennom, tak som sa tu zoznámil so svojím terajším kolegom, magistrom Martinom Drobňákom, ktorý bol ešte vtedy študentom a on chcel veľmi písať nejakú odbornú prácu, stredoškolskú odbornú činnosť dejepisu robiť a tak sme, keďže ho zaujímali vojenské dejiny, hľadali sme niečo, čo by nám vyhovovalo a tak sme sa dostali aj k problematike prvej svetovej vojny a musím povedať, že aj ja ako vyštudovaný dejepisár som vtedy mal pomerne málo informácií o tom, aké udalosti prebiehali v rokoch 14-18 na našom území a hlavne som zistil, alebo respektíve ma zarazilo, ako málo informácií máme o tom priebehu priamo tých bojových činností, ktoré prebiehali v rokoch 1914 a 15 na území severovýchodného Slovenska. No a to nás tak podnietilo, že sme sa pustili do tej práce. Martin s tou svojou prácou dokonca vyhral stredoškolskú odbornú činnosť na celom Slovensku. Dokonca sme postupili na finále českej sočky ako zahraniční hostia. To bola pre nás tiež zaujímavá skúsenosť. No a keď celá tá kapitola skončila, tak sme si pomysleli, že tá téma je veľmi zaujímavá a v slovenskej historiografii príliš málo spracovaná. Tak sme sa pokúsili ďalej pokračovať vo výskume v tejto oblasti. No a vedeli sme, že to musíme nejakým spôsobom inštitucionálne zakotviť, tak sme založili občianske združenie Klub vojenskej histórie Beskydy, ktoré si kládlo za cieľ venovať sa práve výskumu v oblasti prvej svetovej vojny a odvtedy vlastne pracujeme v tejto oblasti.
No a vás to odtedy nepustilo, začali ste opravovať aj rôzne vojenské cintoríny. Aký je momentálne záujem ľudí aj o tie vojenské cintoríny, ale možno aj tú históriu, pretože viem, že sa na vás ľudia aj obracajú, či viete vypátrať ich predkov, alebo možno, že aké bolo to ich pôsobenie v armáde. A je možno aj taký nejaký záujem, že poďme do Veľkropa na výlet, pozrieť si najväčší cintorín a podobne? Tak v prvom rade by som chcel teda povedať, že ono to začalo tým, že naozaj náš výskum sa začal orientovať na prvú tému a to boli vojnové cintoríny z prvej svetovej vojny na území severovýchodného Slovenska. Potom neskôr sme sa zamerali na získavanie informácií o bojoch v rokoch 1914-1915 na tomto území. Čiže sú to udalosti známe ako teda bojové operácie na Karpatskom fronte. No a v posledných rokoch sme veľmi intenzívne začali pracovať na tretej oblasti a to je práve aktívna účasť Slovákov v prvej svetovej vojne. Musíme povedať, že keď sme s tým začínali kedysi v rokoch 2014-2015, tak naozaj tá všeobecná informovanosť bola veľmi nízka. Ale predsa len ono sa to postupne za tie roky zmenilo. Zmenil sa aj ten stav tých vojnových cintorínov, pretože ten je zďaleka dneska lepší, ako bol pred tými 20 rokmi. Nie je to samozrejme len našou zásluhou, ale sme veľmi radi, že sme k tomu mohli prispieť. Osobne si myslím, že najúspešnejšie na popularizácii tejto témy, alebo najúspešnejšie k tomu prispeli roky 2014 a 2018, kedy sa postupne pripomínali z tej výročia jednotlivých udalostí prvej svetovej vojny a to zaujalo aj širšiu verejnosť. A práve odvtedy nám skutočne pravidelne nás kontaktujú ľudia, ktorí by sa chceli dopátrať osudu svojho strateného predka. A je to naozaj veľmi zaujímavá detektívna práca, takže my sa jej veľmi radi venujeme. Koľko vás v priemere možno za rok takýchto ľudí osloví? Viete čo, týždenne to môže určite byť jeden až dvaja ľudia, alebo teda rodiny rôzne, ktoré nás takto oslovujú, aby sme teda hľadali predkov. Nie je to vždy úspešná činnosť, to musíme akože jednoznačne priznať, pretože to množstvo archívnych materiálov je dneska síce akože, teda je množstvo ich je dostupných na internete, že nie je vždy nutné cestovať po archívoch v Budapešti, vo Viedni, ako sme to robili v začiatkoch našej činnosti. Ale množstvo vecí je už dneska zdigitalizovaných, máme rôzne databázy, to je úplne super. Ale aj tak časť tých materiálov je nenávratne stratená. To znamená, bohužiaľ musíme priznať, že osudy niektorých predkov sa nám nikdy nepodarí zrekonštruovať. Sú tu aj ľudia, ktorí napríklad tých predkov aj poznali, že pamätali si možno pradedka, ešte ho stretli, ale nemali možnosť sa oboznámiť, zistili to až neskôr, že bol niekde na takýchto bojoch a podobne, alebo našli doma nejaké staršie zápisky a chceli sa takto dopátrať? Viete čo, väčšinou tu už ide len o prípady, kedy napríklad ešte žila manželka dotyčného vojaka, ktorý sa stratil ako stará mama, hej, ktorá teda v rodine niektorý z vnukov alebo pravnukov sa tejto rodinej nejakej histórie uchytil trošku a začal zháňať nejaké informácie a keď sa o nás dozvedel, tak nás poprosil, aby sme poskytli nejakú radu alebo pomoc. Takže obvykle to už bývajú takéto prípady. Mnoho ľudí si robí rodokmene a dopatrajú sa k tomu, že majú predka, ktorý sa stratil v prvej svetovej vojne. Alebo vedia, že v nej zahynul, ale nevedeli nič konkrétne, tak sa pokúsili získať nejaké informácie. Takže väčšinou sú to také prípady. A čo nás teší, je, že keď sa nám podarí odhaliť miesto tej smrti, teda toho dotyčného vojaka, tak mnoho tých rodinných príslušníkov potom cestuje na to územie a posielajú nám fotografie, ako navštívili napríklad cintorín na mieste, kde dotyčný zahynul, aj keď to rozhodne nemusí byť cintorín, na ktorom je dotyčný pochovaný, pretože my vieme odhaliť miesto, kde zhruba padol, ale to neznamená, že vieme potvrdiť, že je pochovaný na konkrétnom vojnovom cintoríne najbližšom, ktorý je na tom mieste. Hej, takže to je dôležité vedieť takisto. Čo týchto ľudí k tomu motivuje? Prečo to chcú zistiť? Majú pocit, že chýba nejaká súčasť skladačky v ich rodine? Alebo čo ich k tomu vedie? Väčšinou je to naozaj o tom, že mnoho týchto ľudí narazilo na nejaký článok alebo na nejaký rozhovor v televízii, v rádiu alebo na podobný teda podcast, kde sa teda dozvedeli v podstate o osudoch našich predkov v prvej svetovej vojne. No a začali pátrať v rodinnej histórii a zistili, že aj oni mali vo svojej rodine takéhoto predka. No a keď sa vyzvedali medzi rodinnými príslušníkmi alebo teda snažili sa
niečo o tom zistiť, väčšinou sa dopatrali len k minimálnemu množstvu informácií, čo viedlo k určitej takej frustrácii, a tak sa teda pokúšali získať tých informácií viacej. No a my vieme na základe rozličných skúseností už zrekonštruovaných prípadov, alebo v podstate na základe takých všeobecných argumentov im vieme, povedal by som, vykresliť aspoň v základných rysoch, čo ten ich konkrétny predok prežil v prvej svetovej vojne. Pretože musím skonštatovať ešte jednu vec, že na rozdiel od vojakov iných národností, napríklad Čechov, my máme veľmi málo denníkov alebo nejakých záznamov, ktoré si tí vojaci viedli počas prvej svetovej vojny. Osobne je to ťažko vysvetliteľné, ale možno je to o tom, že mnoho tých vojakov bolo naozaj negramotných alebo mali len nízku úroveň vzdelania. To znamená, mnohí z nich vôbec nemali záujem alebo ani nevedeli si niečo také osobné viesť. V tých prípadoch naozaj českých vojakov je oveľa viacej, že je k dispozícii celkom slušný záznam, aspoň pár desiatok strán spomienok z prvej svetovej vojny. A to sú veľmi dôležité zdroje pre poznanie reálneho každodenného života tých vojakov. Čo my vieme z toho, čo ste zistili, napriek tomu, že je tam absencia tých záznamov o ich každodennom živote? Vieme, že ich bolo zhruba 400 000 z tohto nášho územia. Pôsobili väčšinou v pechote a v delostrelectve, aspoň čo som si pozerala tie archívy. A chcela som sa opýtať, že či to boli vyslovene iba Slováci, alebo to boli aj Rusíni a iné národnosti, ktoré sa na tomto území nachádzali? V prvom rade si musíme uvedomiť, že demografické zloženie a národnostné zloženie toho obyvateľstva na území dnešného Slovenska v rokoch 14 a 18 bolo trošku iné ako dnes. Čiže keď hovoríme o vojakoch z územia dnešného Slovenska, tak sa určite nebavíme etnicky iba o Slovákoch, ale o všetkých obyvateľoch, ktorí žili na území dnešného Slovenska. Či to boli Rusíni, boli to Maďari, Nemci, Židia, jednoducho celý ten dá sa povedať, nacionálny kolorit, ktorý vtedy tvoril obyvateľstvo Slovenska, sa do toho určite ráta. My môžeme jednoznačne povedať, že tí vojaci boli povolaní v niekoľkých vlnách, samozrejme v priebehu celej vojny, ale v zásade, ak by som to mal zhrnúť, tak tá realita bola taká, že keď vypukla prvá svetová vojna v roku 1914, tak sa začala všeobecná mobilizácia. Najprv síce iba čiastočná, pretože sa chvíľu počítalo iba s vojnou proti Srbsku, ale o niekoľko dní na to bola vyhlásená všeobecná mobilizácia. Bolo povolaných niekoľko ročníkov vojakov a to znamenalo, že tisícky mužov boli vlastne vytrhnutí z tej svojej bežnej životnej reality. Museli opustiť svoje rodiny, museli opustiť svoje zamestnanie a keďže všetko obyvateľstvo prechádzalo alebo všeobecnou branou povinnosťou v tom období, takže tí muži jednoducho vedeli, že majú sa hlásiť pri vojenských útvaroch, pri ktorých si odkrútili svoju prezenčnú vojenskú službu. Napríklad ja teda pochádzam tu z okolia Humeného, to znamená muži zo Zemplína a z Užskej stolice rukovali väčšinou k 66. pešiemu pluku do mesta Užhorod na dnešnej Ukrajine. Zároveň ale musím povedať jednu vec, že zase až také jednoduché to nebolo, pretože tá rakúsko-uhorská armáda mala pomerne zložitú štruktúru. Existovala tzv. CK, Císarsko-kráľovská spoločná armáda. To jej súčasťou bol práve ten 66. peší pluk z Užhorodu, kde rukovala teda väčšina chlapov zo Zemplína. Ale okrem toho, druhou časťou rakúsko-uhorskej armády boli národné armády. V rakúskej časti to bol tzv. Landwehr v rakúskom cisárstve a v uhorskej časti, v uhorskom kráľovstve, tzv. Honvedček. No a tie doplňovacie územia plukov tzv. Uhorskej vlasti, brany, ako sa to prekladá do slovenčiny, sa prekrývali s tým územím doplňovacím pre pluky spoločnej armády. To znamená, chlap z Humeného mohol byť povolaný k 66. pešiemu pluku do Užhorodu alebo k 9. košickému vlastibraneckému pluku do Honvedčeku do Košic. Hej. Takáto realita. To bola ruleta, že kde skončí v podstate? Viete čo, to súviselo práve s tou všeobecnou brannou povinnosťou, kedy vlastne musím vám povedať teda, že
v monarchii v jednotlivých ročníkoch bolo viacej mužov, ako potrebovala armáda. To znamená, nie všetci chlapi, ktorých uznali za schopných vojenskej služby, reálne narukovali k armáde. Ono sa to losovalo. Najprv si vyberala spoločná armáda, potom si vyberala tá vlastibrana a dokonca časť mužov ostali iba v tzv. Náhradnej zálohe. Oni boli vojny schopní, ale nikdy vlastne nenarukovali a neodslúžili si všeobecnú branu povinnosť. Títo muži potom boli počas vojny povolávaní a dostali iba krátky niekoľko týždňový výcvik a vlastne bez toho, že by absolvovali vojenskú službu, len s týmto krátkodobým výcvikom potom doplňali jednotky na fronte. Takže oni museli získavať skúsenosti bohužiaľ až na reálnom bojisku a bola to veľmi krvavá škola. Potom. Aká tam bola tá veková štruktúra? Akí boli mladí a akí boli najstarší tí muži? Tak samozrejme platili branné zákony schválené pred vojnou, to znamená 18 rokov bol vek nástupu vojenskej služby, alebo teda kedy mohol teda ten dotyčný začať tú vojenskú službu a vekom 50 rokov sa potom končil teda vek, kedy muž bol povinný a bol vedený vlastne v nejakých registroch tých jednotlivých častí tej rakúsko-uhorskej armády. Lebo ja som to vlastne ešte nedokončil. Starší muži, ktorí teda už dosiahli vyšší vek, to znamená, ja neviem, dajme tomu 40 rokov, boli už vedení v tretej časti armády, takzvanej domobrane. V tej rakúskej časti monarchie to bol Landsturm a v uhorskej časti Nepfelkelo to bola tzv. Domobrana. Oni tieto jednotky ani v mierovom období neexistovali, existovali v podstate iba na papieri a v čase vojny boli z nich vytvárané oddiely, ktoré mali podľa plánov napríklad strážiť zajatecké tábory alebo strážiť strategické trate a mali vykonávať teda takéto pomocné úlohy. Realita vojny bola ale taká, že nedostatok vojakov spôsobil, že aj oddiely domobrany smerovali na front a tak sa vlastne od prvých momentov vojny na front dostávali aj 40 a viacroční muži práve v týchto oddieloch domobrany, ktoré ani neboli veľmi dobre vystrojené, mali napríklad zastaralú výzbroj a podobne. Takže v prvých dňoch vojny dosahovali tieto oddiely určite veľké straty. Bohužiaľ si to vyžiadala frontová realita. No tam tie prvé veľké boje boli už na prelome rokov 1914 a 1915 na severovýchode Slovenska. To sú tie karpatské bojové operácie, ktoré ste spomínali. Okrem toho, že tam teda tie boje boli veľmi ťažké a bola zima väčšinu tohto obdobia, ako vyzeral ten bežný deň tých vojakov? Čo všetko museli prežiť? Čo všetko museli zvládnuť? Viete čo, ono to súvisí aj samozrejme s nasadením, podľa toho, na ktorom bojisku boli nasadení, lebo tu by som považoval za dôležité ešte spomenúť, že keď sa začala prvá svetová vojna, tak vlastne všetky veľmoci mali nejaké mobilizačné plány pripravené už dopredu, takže jednotky, ktoré doplňali svojich mužov z územia dnešného Slovenska, spadali pod dve veľké telesa rakúsko-uhorskej armády a to bol 5. prešporský zbor a 6. košický zbor. A oba tieto zbory boli určené na boj proti Rusom na tzv. Severovýchodné bojisko alebo na východný front, aj takto sa tomu môže hovoriť. Čiže môžeme povedať, že väčšina mužov od začiatku vojny z dnešného Slovenska vyrazila na východný front. Ale menšia časť mužov z dnešného Slovenska sa dostala aj na balkánske bojisko, pretože tam to začalo na srbskom fronte v podstate od začiatku, pretože v rakúsko-uhorskej armáde fungoval taký zvyk, že v jeden prápor každého pluku bol oddelený a pôsobil v iných nadradených jednotkách, to znamená v iných brigádach, v iných divíziách. A tieto prápory odlučené boli rozmiestnené práve na Balkáne, napríklad v Bosne a Hercegovine. Čiže z nich boli vytvárané jednotky, ktoré od začiatku vojny zasahovali na balkánskom fronte a neskôr od mája 1915 na fronte talianskom. Čiže Slováci sa v priebehu tej vojny, väčšina Slovákov, dostala na tieto tri bojiska. Aj keď známe sú exotické prípady aj ďalších miest, kde sa dostali Slováci v prvej svetovej vojne. No a tam sa to asi odlišovalo, áno, že podľa toho, kde pôsobili, tak tá rutina asi bola iná. Určite, aj keď tie základné veci mohli byť rovnaké, tak predovšetkým musíme si uvedomiť, že dneska si len veľmi málo vieme predstaviť,
akým rýchlým spôsobom alebo ako rýchlo si tí muži museli zvykať na vojnovú realitu a na psychickú a fyzickú záťaž, ktorú si vyžadovala vojenská služba. Napríklad tu v súvislosti s nasadením na severovýchodnom Slovensku, keď sa bojovalo v Karpatských horách, ktoré sú na dnešnom, ktoré tvoria dnešný hraničný hrebeň napríklad medzi Slovenskom a Poľskom, tak zďaleka napríklad vlakové spojenie nedosahovalo až do týchto oblastí. To znamená, niekoľko desiatok kilometrov predtým, než sa dostali do bojovej činnosti, museli tí vojaci so svojou výstrojou vystúpiť z vlakov a zlými cestami jednoducho postupovať zrýchlenými pochodmi, naložený výstrojom a výzbrojom na boisko, čo už samotné ich vyčerpávalo, pretože mnohí tí muži nemali dostatočnú fyzickú kondíciu vo svojom civilnom živote, takže mnohí z nich si museli veľmi rýchlo zvykať na tú fyzickú záťaž, ktorú si teda vojenská služba vyžadovala. No a to sa nebavíme už o samotnom nasadení na boisku. Väčšina jednotiek bola nasadená na fronte a len vo veľmi krátkych časoch sa dostávala z frontovej línie do nejakého zázemia, aby si oddychli. To znamená, v podstate v živote vojaka sa striedalo nasadenie na fronte a potom krátke stiahnutie do blízkeho zázemia, kde došlo k oddychu jednotky, kde tí vojaci mali možnosť si trošku oddychnúť, doplnili sa sily, doplnila sa výzbroj, výstroj a potom boli nasadení znovu. V prípade, že sa na fronte diali veľmi zlé veci, to znamená, že bola zaťažkávajúca situácia, tak veľmi často sa stávalo, že jednotky nedostali dostačujúci čas na oddych a museli byť nasadené na miestach, kde praskala frontová línia, kde sa nepriateľ snažil prebiť. Takže tí vyčerpaní vojaci boli preháňaní z jedného úseku frontu na druhý, aby doslova hasili zložité situácie, ktoré sa ocitli na boisku alebo ktoré vznikli na boisku. Akí vojaci boli Slováci? Boli disciplinovaní, boli statoční, je to ťažké povedať. Sú o tom nejaké záznamy? Viete čo, asi by na to mnoho ľudí reagovalo veľmi zložitým spôsobom, alebo respektíve niektorí dokonca aj hystericky. Záležalo by to naozaj od akéhosi ideologického pohľadu na túto vec. Ale jednu vec musíme povedať, že Slováci ako národ mali vždy vštiepenú poslušnosť voči autoritám. Toto je jednoznačná záležitosť. Takže väčšina vojakov nastúpila alebo vypočula si mobilizačnú výzvu a jednoducho posluchla dotyčné autority, aj keď povedzme si na rovinu, väčšina Slovákov nešla do tohto vojnového konfliktu s nejakým nadšením. My totiž to máme na začiatku vojny, sú známe situácie a vieme, že niektoré európske národy prijali vyhlásenie vojny s nadšením. Tá verejnosť, európska verejnosť, ktorá nezažila niekoľko desiatok rokov vojnu, v podstate netušila, aký krvavý konflikt prichádza do Európy a mnoho ľudí pod vplyvom nacionalizmu bralo vojnu ako krátke vojenské dobrodružstvo, ktoré sa skončí samozrejme úspešne. Už po niekoľkých týždňoch, ale keď začali prichádzať správy o desivých stratách zo všetkých boísk, vlastne všetci ostali zaskočení tými tisíckami mŕtvych a 10 000 zranených, ktorí prichádzali do nemocníc, do zázemia. A hlavne všetci ostali zaskočení tým, že žiadne rýchle riešenie konfliktu neprichádzalo a že sa tá vojna predlžovala a že začína požierať všetky ľudské a ekonomické zdroje krajiny. Tak jednoducho to vojnové nadšenie opúšťalo aj národnosti, ktoré išli do vojny s nadšením. Slovanské národnosti do tej vojny určite s nadšením nešli. Môžem povedať, že v monarchii, keď čítame nejaké dobové správy, napríklad rakúsko-uhorských vojnových orgánov, sú zväčša vyzdvihovaní, alebo v tomto smere sa poukazuje najmä na Čechov, že išli do vojny s veľmi nízkou morálkou. Všeobecne sa to berie tým, že naozaj tí vojaci slovanských národov rátali s tým, že ich čaká nasadenie na ruskom a srbskom fronte a nevideli nejaký dôvod k tomu, aby tá vojna naozaj musela byť a nebrali túto vojnu ako záležitosť, ktorá by sa ich týkala. Na druhej strane sú zachované správy napríklad poľného maršála Svetozara Borojoviča, ktorý bol pred vojnou veliteľom 6.
Košického zboru a potom veliteľom 3. armády, ktorá bránila Karpaty. Takže tento rakúsko-uhorský vysoký dôstojník juhoslovanského pôvodu v podstate konštatoval niekoľkokrát po správach o správaní teda jednotlivých jednotiek 6. Košického zboru, že to sú moji Slováci, jednoducho, že to boli dobrí vojaci a podobne. Čiže nájdeme správy naozaj rôzneho druhu. A čo sa týka vystupovania tých slovanských vojakov, na druhej strane by som chcel povedať, že kým napríklad na východnom fronte mnohokrát sa tým slovanským vojakom nedôverovalo, ako som hovoril o tom príklade napríklad Čechov, tak zase na talianskom bojisku rakúsko-uhorské vojenské inštitúcie konštatovali, že slovanské jednotky podávali neuveriteľné výkony v bojoch proti Talianom. A to sa možno zase týkalo tohto aspektu, že tamto tí vojaci brali, že chránia slovinskú zem, že opäť jednoducho chránia slovinské obce a mesta, to znamená územie príbuzných Slovanov. Ťažko povedať, ale jednoducho mnohí autori rozprávajú, že aj toto súviselo v podstate s danou problematikou. Ale naozaj našli by sme všelijaké príklady a zoberte si, keď časom prichádza únava z vojny, mnoho ľudí nerozmýšľa z pohľadu nejakej politickej reality, ale keď bola možnosť dostať sa do zajatia, tak mnoho ľudí využilo túto možnosť a vzdali sa už len z toho jednoduchého dôvodu, že chceli vypadnúť z tej frontovej reality, chceli už byť preč z toho pekla. Čiže mnohokrát za tým, že napríklad vojaci nebojovali a na bojisku sa vzdali, netreba hľadať politické dôvody, ale jednoducho to, že tí vojaci nechceli bojovať už. A boli vyčerpaní. Jasné, boli vyčerpaní, chceli preč, videli dennodenne zomierať toľko ľudí, že využili každú možnosť, ako sa dostať z boiska. Je to a to súvisí aj s tým fenoménom vzbúr a dezercií? Viete čo, fenomén vzbúr a dezercií, to už je záležitosť rokov 17 alebo 18. Tam sa tá únava z vojny prejavuje už v celej spoločnosti, aj v zázemí. Hej. To zázemie je ekonomicky vyčerpané, je ekonomicky vyhladované. Už sa objavujú jednotlivé protestné akcie protivojnové, hej, ktorých sa zúčastňujú aj Maďari, aj Nemci, pretože celá verejnosť je vyčerpaná. Takže začínajú sa objavovať takéto veci aj v armáde a tie vzbúry sú typické pre rok 1918, kedy naozaj monarchia, aj armáda už prejavuje takú, by som povedal, mieru vyčerpania a tí bežní vojaci, napríklad vojaci, ktorí sa vracajú z Ruska po Brest-Litevskom mieri, viete, že v Rusku zvíťazila bolševická revolúcia, ktorá uzavrela, teda bolševici uzavreli s centrálnymi mocnosťami Brest-Litevský mier separátny. A to znamenalo, že niektorí rakúsko-uhorskí a nemeckí vojnoví zajatci sa z Ruska vrátili naspäť. No a týchto vojakov po krátkej rekonvalescencii šupli naspäť do doplňovacích útvarov a v podstate ich čakalo ďalšie nasadenie na fronte, ale títo starí mazáci, ktorí si už aj odkrútili nejaké obdobie v ruských zajateckých táboroch a hlavne mnohí z nich už v podstate zažili revolučnú situáciu v Rusku, tak začali odmietať nástup do pochodových práporov, ktoré by ich dostali naspäť na bojsko a práve títo vojaci vyvolávali tie vzbúry v rakúsko-uhorskej armáde. No my sme načrtli na začiatku aj tých legionárov, ktorí boli vlastne z odboja, boli najmä v Rusku a niekedy dochádzalo vlastne k situáciám napríklad ako pri zborove, že bojovali proti sebe tí Slováci, ktorí boli v rakúsko-uhorskej armáde a na druhej strane v odboji. Uvedomovali si to, že sú vlastne z toho istého možno kraja? Aké boli tie pocity? Vieme o tom, ako to prežívali? Sú o tom nejaké záznamy? No samozrejme, otázka zborova sa týka prevažne Čechov, pretože v tých legiách Česi samozrejme dominovali a pri zborove bojovali proti rakúsko-uhorským jednotkám, ktoré boli doplňané z územia Čech. Celkom určite si to uvedomovali a zaiste to nebola ľahká situácia. Musíme si uvedomiť, že v čase prvej svetovej vojny muži, ktorí sa prihlásili do československých legií a do toho československého odboja aktívne, páchali vlastne aktívne vlastizradu. To znamená, oni si museli byť vedomí toho, že ak sa dostanú do rúk rakúsko-uhorských jednotiek, tak
v podstate môžu byť odsúdení za vlastizradu. A za takýto trestný čin všetky armády sveta poznajú len jeden jediný trest, a to trest smrti. Takže títo vojaci museli byť osobne veľmi statoční, keď v podstate sa dali na takýto údel. To znamená, svojím spôsobom ľudia, ktorí vstúpili do československých legií, boli veľkí nadchnutí politickí nadšenci, ktorí verili v to, že Slováci a Česi, ktorí boli národnostne utláčaní v Rakúsko-Uhorsku, pretože to zaiste boli, si dokážu vybojovať novú politickú realitu. A boli aj známe konkrétne prípady z Talianského frontu, najmä kde československí vojaci boli zajatí a boli odsúdení na smrť rakúsko-uhorskými vojenskými súdmi a popravení. Takže zaiste to pre nich nebola ľahká situácia. Ale na druhej strane netreba sa diviť ani množstvu Čechov a Slovákov, ktorí nikdy do legií nevstúpili. A u Slovákov to je ešte predsa len trošku rozdielnejšie ako u Čechov, kde predsa len tá štruktúra toho českého národa bola trošku zložitejšia ako u Slovákov. To znamená, je tam viacej skupín s vyspelým politickým myslením v tej čase vojny, kdežto u Slovákov ide o úzkú skupinu vzdelanej inteligencie, ktorá reflektovala na vznik československého odboja, ale väčšina bežných Slovákov takto neuvažovala. Väčšina Slovákov v podstate o realite nejakého československého štátu nevedela skoro nič. Možno aj to je dôvod, prečo tých Slovákov v tých legiách bolo o mnoho menej ako Čechov. Ale k tomu by sa museli vyjadriť ľudia, ktorí predsa len tú problematiku legií majú naštudovanú oveľa viacej. Ja sa predsa len sústredím viacej na osudy tých, ktorí bojovali v rakúsko-uhorskej armáde. No, keď sa vrátili z bojov, ako to prebiehalo? Jednak ma zaujíma možno tá úroveň toho, že vlastne išli bojovať za Rakúsko-Uhorsko, vrátili sa do Československa. Vy ste vraveli, že o tom ani nemali veľmi povedomie. Niektorí sa až po ceste vlastne dozvedeli, že vznikol takýto nový štátny útvar. Takže ma to zaujíma, ako to prijali politicky a ako vlastne dokázali fungovať. Či mali traumy, či sa ešte naspäť dokázali vrátiť do svojich predošlých povolaní. Ako, v akom stave našli svoje rodiny a podobne. Tak toto sú, akože to by sa dalo tu povedať, množstvo rozličných individuálnych príbehov, ale ja by som chcel upozorniť ešte na niekoľko dôležitých vecí, ktoré v tomto období nastali. Keď sa tí vojaci vracali domov, to neznamená, že okamžite bol mier, pretože Československo vznikalo za pomerne nepokojnej situácie a v podstate sa vytvárali hranice toho Československa a postupne vieme, že prakticky okamžite v roku 1919 vznikajú boje s Maďarskou republikou Rád, to znamená boje o južné Slovensko. Čiže mnoho tých vojakov, ktorí sa vrátilo v jeseni 1918 domov, boli prepustení z armády, ale už o niekoľko mesiacov im prišli povolávacie rozkazy do novej československej armády a povedzme si na rovinu, mnohí z nich neboli veľmi nadšení, že opäť sa majú vrácať do bojov. Svedčia o tom správy o nízkej morálke niektorých jednotiek alebo respektíve niektorých mužov, ktorí boli povolaní do československej armády, ktorá absolvovala tie boje v roku 1919. Určite rozdielným spôsobom reagovali na novú politickú situáciu ľudia vzdelaní alebo ľudia jednoducho z nižších vrstiev. Zoberte si, že mnoho významných Slovákov, ktorí po vzniku Československej republiky zaujali postavenie či už vo volených funkciách alebo v samospráve, v štátnej správe, v priebehu vojny ako vysokoškolskí vzdelaní ľudia boli dôstojníkmi rakúsko-uhorskej armády. No a je samozrejme, že národnostne vyspelí Česi a Slováci, tí prijali teda budovanie nového štátu, existenciu tohto nového štátneho útvaru a mnohí v ňom urobili veľkú kariéru. Ale keď potom študujete ich životopisy, tak si všimnete, že účinkovanie vo vojnových rokoch je teda opisované veľmi, veľmi poskromne. Ako keby k tej životnej kapitole sa veľmi v novej československej realite nechceli vracať, alebo ju nejakým spôsobom len takto marginalizovali. A pritom mnohí z nich slúžili ako nižší dôstojníci rakúsko-uhorskej armády v časoch. Ako keby sa to stalo hanbou troška, že pôsobili na tej nesprávnej strane?
Viete čo, Nová Československá republika samozrejme sa k tomu dedičstvu monarchie nejako nehlásila, takže platili zákony, ktoré hovorili o tom, že nebolo možné napríklad na verejnosti nosiť rády a vyznamenania, ktoré boli udelené za službu monarchii, čo možno bežní vojaci, ktorí si odkrútili svoje na fronte, brali ako taký ústrk, že oni svoje vyznamenania, ktoré svedčili o ich statočnosti na bojisku, nemôžu verejne nosiť. No a tí ľudia vyššie postavení, ktorí robili politickú kariéru, tak je logicky, že sa nechválili službou či už úradoch, alebo teda vo vojenských inštitúciách, vo vojenskej službe, teda Rakúsko-Uhorskej armády. Ale to je asi normálne. Prišlo k zmene režimu a ten nový režim sa musel opierať o ľudí, ktorí boli predsa vzdelaní, skúsení v tých jednotlivých dôležitých povolaniach a miesta v úradoch, v inštitúciách bolo treba obsadiť skúsenými ľuďmi a nedalo sa predsa očakávať, že budú tieto miesta obsadené ľuďmi, ktorí v minulom režime tieto miesta nezastávali úplne vôbec. Postarali sa o tých vojakov nejakým spôsobom, ak prišli zmrzačení, alebo vôbec tam nefungoval nejaký taký sociálny systém? Ale určite Československo bolo moderný štát, takže samozrejme fungoval sociálny systém, fungovali nejaké sociálne dávky vojnovým poškodencom, vojnovým vdovám, čiže v tomto prípade tu určite o nejaké ústrky nešlo. Bolo treba zdokumentovať celý prípad toho napríklad vyplácania vdovských nejakých príspevkov, sirotských príspevkov a tak ďalej, čiže muselo sa jasne zdokladovať, že dotyčný zahynul vo vojne. To bol napríklad problém v prípadoch nezvestných vojakov, hej, pretože ak bol vojak dokázateľne mŕtvý, tak tá armádna mašinéria vystavila doklady pre štátne úrady a dotyčná rodina už všetko ostatné doriešila. Ale v prípade nezvestných vojakov, kedy sa nevedelo, že tí vojaci na istotu zahynuli, tak potom všetko muselo prebiehať v rámci platných zákonov, tak ako je to dnes. Muselo prebehnúť vyhlásenie za mŕtvého a to trvá aj niekoľko rokov, pretože množstvo rodín potrebovalo vyriešiť právne veci okolo dedičstva, vdovy sa nemohli znovu vydať a podobne. Čiže všetky tieto záležitosti bolo treba riešiť. A tak československé právne orgány vyhlasovali jednotlivých vojakov za mŕtvych ešte aj v rokoch 26, 27, 28 sa niektoré prípady uzatvárali. A to, že tí ľudia prichádzali z frontu s tými psychickými traumami, s rôznymi úrazmi a podobne, odrazilo sa to aj nejako na fungovanie tej spoločnosti? Myslím, takých bežných ľudí, ktorí možno boli roľníci alebo mali svoje gazdovstva a podobne, možno sa vrátili medzi tým, si ich manželky našli iných partnerov, keďže si myslí, že sú mŕtvi a podobne. Zmenila sa nejako štruktúra fungovania tej rodiny? Vstúpol alkoholizmus možno a podobne? Celkom určite to boli mnohé tragické prípady, veď nie nadarmo sa hovorí o tejto generácii ako stratenej, pretože naozaj tu nejde len o milióny mŕtvych, ale naozaj milióny vojakov si prinieslo z vojny duševné a fyzické traumy. Zoberme si tie fyzické traumy. Vojaci prišli o ruky, o nohy, iné zdravotné poškodenie. Väčšina tých chlapov boli naozaj roľníci, ľudia z vidieka, ktorí museli fyzicky pracovať veľmi ťažko. No a s takýmto poškodením už naozaj neboli plnohodnotnými pracovníkmi, ktorí by dokázali uživiť svoju rodinu. Pre tých chlapov to bolo strašne dehonestujúce. Mnohí z nich to veľmi ťažko niesli. Viete, ľudia sú zlí a vedia byť zlí, takže oni sami seba považovali v podstate za kaliky, ktoré nedokážu uživiť svoje rodiny a ako keby aj skrz tú bariéru, ktorá sa vytvorila medzi vojakmi, ktorí zažili front a medzi ich rodinami, ktoré boli doma, veľmi ťažko prijímali pomoc od ostatných. Mnohí z nich naozaj prepadli alkoholizmu. Sú to určite tragické osobné prípady, ktoré v mnohých prípadoch končili aj napríklad samovraždami alebo inými rodinnými tragédiami. Tak ako hovoríte, dlhodobá odlúčenosť určite spôsobila množstvo prípadov, kedy napríklad manželka doma si našla iného partnera, alebo stávali sa prípady, že vojnoví zajatci, ktorí boli pridelení na prácu, na pomoc tým opusteným vlastne rodinám, nadviazali pomer s tými ženami a
tie ženy, ktoré mali informáciu, že ich manželia sú nezvestní, alebo častokrát mylnú informáciu, že sú mŕtvi, sa teda pripravovali na nový život jednoducho a zobrali to takto a mnohokrát potom dochádzalo k tragickým situáciám, kedy sa ten manžel vrátil domov a zistil, že jeho manželka má novú rodinu a podobne. Takže takéto prípady sa stávali v podstate určite nielen u nás, ale jednoducho všade v Európe. Toto všetko urobila vojna s tou spoločnosťou. Čo si my z tej vojny vieme pre seba zobrať pre dnešok? No, samozrejme, tak ako každá vojna, to bola ohromná tragédia. Ale tá prvá, k tej prvej svetovej vojne sa viaže niekoľko vecí, ktoré ju od tých dnešných vojen odlišuje. Tak predovšetkým, prvá svetová vojna bola asi poslednou vojnou, kde zomierali prevažne vojaci. Nechcem povedať, že nezomierali civilní obyvatelia, ale väčšinu obetí tvorili naozaj vojaci, kdežto všetky nasledujúce vojnové konflikty po prvej svetovej vojne sú už bohužiaľ častokrát o nevyberavom masakrovaní civilistov. Takže to je jedna záležitosť, čiže z užšieho pohľadu, nechcem to relativizovať ani zľahčovať, z určitého pohľadu to ešte bola gentlemanská vojna starých čias, aj keď už sa používali moderné zbrane, ktoré prinášali tragické straty, takže už to bola samozrejme moderná vojna. Druhá vec, ktorú by som chcel ešte približiť, je, že táto vojna bola tak trošku ušetrená ťažkých ideologických vecí, ktoré prinášali neskoršie konflikty alebo druhá svetová vojna. Hej. Zoberme si, že na našom území máme napríklad množstvo vojnových cintorínov a mnoho ľudí zaráža, že na tých vojnových cintorínov sú spoločne pochovaní vojaci rakúsko-uhorskej armády, ruskej armády a nemeckej armády. Bez rozdielu sa strana, ktorá opanovala boisko, postarala o pozostatky všetkých vojakov. Prečo? Z jednoduchého dôvodu. Mŕtvý vojak nie je nepriateľ. Tento vojak padol statočne za svojho panovníka, za svoju vlast, za Boha a neviem za čo všetko, jednoducho za tie tradičné hodnoty, v ktoré verili vtedy ľudia alebo v mene ktorých teda išli bojovať alebo aspoň oficiálne sa hovorilo, že šli bojovať a preto sa k ním pristupovalo s úctou bez rozdielu, ktorú stranu zastupovali. Čiže títo vojaci, a keď si zoberiete, že tieto impéria vlastne pokrývali množstvo dnešných európskych národov, že Rakúsko-Uhorsko malo 11 národností. Hej. V ruskej armáde ste našli ľudí z Fínska, z Pobaltia, Lotyšov, Estoncov, Rusov, Ukrajincov, kaukázske národy a tak ďalej. Bol to hotový Babylon. Tak na tých cintorínoch sa vlastne nachádzajú spoločne pochovaní bývalí nepriatelia a ľudí mnohých národností. A pre nás by to malo byť navždy takým momentom, že všetky tie vojny sú naozaj zbytočné, sú tragické a jednoducho mali by sme si zobrať príklad v dnešnej podmienkach, dnešnej reality, napríklad spoločnej Európy, že tie cintoríny, na ktorých ležia ľudia toľkých národností spoločne pochovaní, že by nás mal život spájať a nie, nemali by sme medzi sebou vytvárať konflikty. Ja vám ďakujem za tento súhrn a aj za to, že ste si na nás našli čas. Rozprávala som sa s Radoslavom Turíkom, historikom z klubu Vojenskej histórie Beskydy. Ďakujem vám ešte raz. Pekne.